Číselník dôchodcovských správcovských spoločností a doplnkových dôchodkových poisťovní. Sú to ďalšie dva číselníky, ktoré sa nachádzajú v bode menu nastavenia služby. Prvý z nich je zoznam dôchodkových správcovských spoločností. Zase po kliknutí na ikonku úprav môžeme nastaviť číslo, názov spoločnosti, bankové účty. To isté číselník doplnkových dôchodkových poisťovní. Takisto umožňuje vytvárať príkazy na úhradu, čiže cez ikonku úprav nastavíme symboly pre platby, číslo a názov doplnkovej dôchodkovej poisťovne. Každému zamestnancovi, ktorý je prihlásený v DSS alebo DDP, potom označíme v údajoch o zamestnancovi príslušnú doplnkovú správcovskú spoločnosť, dôchodkovú správcovskú spoločnosť alebo takisto DDP. Parametre odvodov do DDP nastavujeme vo formuláre potom doplnkové dôchodkové poistenie, kde dáme novú položku, pýta osobné číslo zamestnanca, akú doplnkovú dôchodkovú poistenie používa, číslo zmluvy, dátum uzatvorenia a sadzby potom v percentách alebo v eurách priamo za zamestnanca, za firmu. Upravovať údaje môžeme zase cez ikonku úprav. Aby sme zadali zamestnancovi doplnkové dôchodkové alebo DSS, musí byť samozrejme najprv zabudovaná v patričných číselníkoch. Tak všetko, čo sa týka dôchodkových správcovských spoločností a doplnkových dôchodkových poisťovní.